Takže čau, vítajte pri dnešnom špeciáli za 20 odoberateľov. Dneska tu nie som sama, je tu moja kamoška Ala a druhá, teda moja sestra Sandra. A ideme natáčať škoricový challenge, čiže si neviem challenge. Bude to dosť nechutné a tu je škorica. Škorica? Takáto mletá. Čiže otvorím. Už mi je zle. OK, každá si nastačili. Ale musíme to dať do takej časovej. No takže tu je tá škorica. Dúfam, že nebude môcť fúkať vietor. Ježiš. Ešte máme jednu vec. Máme tu pitie. Dve fľaše vody. Ako pola, ale je tu čistá voda. Nikde ale nestačí. Nie, nezvúčne. To mám to rád. Pohode, ja tu zasypem túto. Máš to. A drž, aby sa to Ty neodfúklo. zo mňa robíš srandu, toto mám. A mám celý za straty statív. Nemám jedzi. Čakaj, my sme si dali všetky tri naraz. Však ja ešte si dáme naraz. Čo si čakal? Ja to mám boku. Škorica vočku. Ja si dám najviac, keďže je to môj YouTube channel. A tieto dve boli také super a išli sa mne, takže ukážte to na webu. Vyzerá ako sračka na rohu. Moja fakt. Takto. OK, takže 3. Nie, počkaj, si tu musím otočiť. No, tak 3, 4. Ústa hygiena na všetko. Poriči. Chuďa to. Všetko je tu mokré. Ja si dám dvakrát ešte raz. Vy ale nemínte tú vodu, prosím všetko. Takže ja si dám ešte raz, pretože som sexy. To si srandu. Piča, lebo si to vypýtala. Ja si dám ešte viac než predtým. Takže to bude dosť veľká halus. Počkaj. Počkaj. Pozri, či máme dno. 3, 4. Najdlhšie si nevydržala. Akú máš hubu. Tie zuby ako ostraté. Fú, ja to mám na zuboch. Takže, ukážem to. Takže čo hovoríš na tento challenge? Za jeden cel. Počkaj. Takže čo na to hovoríte vy? Doporučujete to? Je to hnusné. Chudá gogo. Auto si skoro vygrcala ľudca. Puste to. To ľudia stav na druhú strechu. Tak, počkaj. Ja si dám ešte raz. To si dá so mnou. Dá si. Dá si. Ja si musím dať. Ono je to strašné. A idem si dať. Dajte mi pitie. Ja to skoro vidíte od nás tam. Počkaj, 3, 4, už tretíkrát. 3, 4, a teraz som ešte na mne. Tak asi z toho dojeba. To je také hnusné. Prosím vás, neskúšajte. Lepší by bol čami bang. Čami bang.
na toto video, ak bude 10 lajkov. Takže na tomto videu, počkajte. Musíte to vyhrabať. Počkaj, ticho. Dobre, takže... Ak sa vám toto video... Počkaj, môžem to... Počkaj. Oh, šajze. Dobre, takže ak sa vám toto video páčilo, dajte like, koment. Ty si piča. A odber. A ak to bude 10 lajkov, tak urobíme čabič bary. Čaute. OK, takže... Rozhodla som sa, čo som to urobila 3-krát, urobiť ešte bonus. A nasypem si tam všetko. Je to dve už... Prepáčte. Bonus nebude zostrihaný. Takže povedzte nám pred kamerou, že či by ste to odporúčali. Takže, No povedzte. nerobte to, je to fakt hnusné. Si to mám stále v krku. Dobre, hovor. Odporúčaš to? To vygrcaj. No a hovor, či by si to odporúčala. Ja nie. Prečo? Aha, Vieš, čo si ti to vygrgoň? toto je už posledné, vidíte, už tam nie je to posledné. K tomu, ja som všetko zjedla, hej. Dobre, u vás doma mi dáš ďalší kinder. Ja to určite. 4, ale A čo najdlhšie? vydrž 6 sekúnd aspoň. No Ja to počkaj. nerátam. Po 10. Okej. No, je 49, 48. Aha, to sa odpočíta. 4. Raz, Poď bližšie. 3, 4, 5. To je neskutočne Takže odporné. 3 sekundy, to je veľmi veľa. Ale nie je ľúto. Šajse. Tak to je, ty kokole. To by som už nepila. No a tu máš túto druhu, tá je menej dotknutá újmou na zdravie. Kamo, ja idem krsať. Tak len pre info, ona predtým zjedla plný tanier týchto špagiec, neviem ako sračkou, takže No tak to vezme. sa mi nechce. Takže prosím ťa, vygrcaj sa. Je vody, ty píčo. Takže ľudia, Toto bolo 4 krát, neskúšajte to 4 krát za sebou, je to fakt skoro. ani raz. Respektíve skoro celý sáčik. Tak to tu vyzerá. Proste neviem, či to vidno, ale vidno to. Je to celé mokré. Je no, krásne. Šajde. To na môj starší. No takže, tu je ešte škorica. Máš to Podrž, ešte na podrž to takto a vpúkaš tú škoricu. Je to tu. No túto presne. To teraz vypnuté, hej. OK, takže... Voda tečie, voda. Takže toto bude mať minimum. Ale budem asi grcať. Musím to zostrihať tak, aby to bolo... Tam. Počkaj, ticho. Toto si... No, takže ďakujeme, že ste si... Dobre, ticho. Takže ďakujeme, že ste si pozreli toto video. Tak vám, ak vás nadraftilo a prišlo vám zle, tak nás to mrzí, ale nám bolo horšie. Je to ako sranda urobiť to raz. Ale keď to človek urobí 4 krát za sebou lyžičky, zjete 4. Nezjedol si to. Ale ako mala sa to nestať. Ako vy. Keď ste mali raz. Ani oni to neodporúčajú, ani ja. Samozrejme, ak vám drbe ako nám, to skúsiť môžete. Ak máte dostatok vody, ktorú potom povylievate na správnych miestach. Určite to nerobte tak, kde sú ľudia, lebo to je fakt nechutné. Tu to nikto není, my sme tu len my tri a ešte tam sú paneláky, čo sa na nás ľudia pozerať z balkónu. Poďte sem. Takže ďakujeme, že ste si vlastne pozreli, ak sa vám video páčilo, like, odber, do komentára napíšte. Mali ste aj bonus, že? Áno. A bolo to dosť nechutné sa na to len pozerať, nie to ešte skúšať. Má to ináč 16 minút som to natáčal. No. V 2 videách. Takže čaute a... Šmíka sa. Čaute.